Nad 52. ročníkom motokrosových pretekov na Kamennom kopci visel otáznik. Stavenisko, ktoré vzniklo za čerpacou stanicou, totiž výrazne zasiahlo do trate. A tak, ak nechceli organizátori sklamať fanúšikov, museli sa pustiť do jej náročnej premeny. S kamerou sme na Kamenný kopec prišli 24 hodín pred začiatkom pretekov, kedy finišovali posledné technické úpravy a zákutia vynovenej trate tu preveroval známy motocyklový pretekár Miavčan Tomáš Bučenec. Myslím si, že trať bude opäť zaujímavá, je prerobená zase asi tretina trate. Je tu pár nových prvkov, Miaváci ho poznajú, alebo ktorí sem chodia ako 9 metrák, tak sme tu niečo podobné vybudovali. Nová sekcia skokov a myslím si, že povrch a celkovo organizátori spravili maximum preto. A keby ešte zapršalo, by to bolo perfektné. Podstatné je, že máme podporu mesta, máme podporu primátora a ľudia okolo mňa, keby nebolo ich, tak nemáme šancu tie preteky spraviť. Museli sme tu stráviť neskutočne veľa, veľa času a dúfam, že to všetko dobre dopadne a diváci budú spokojní. Tá náročnosť stále zostáva, pretože je to taký old school motocross, jak ja to volám, a len tie nové prvky sa pridali, nie sú moc zložité, pretože v dnešnej dobe sa viac preferujú dvojskoky a rôzne rolety, ale tak sú tu nejaké skoky na rovinu dlhé v plnom plyne a zo skoky dole, ako som spomínal, ten 9 metrák nový. Takže uvidíme, jak sa s tým vysporiadajú jazdci a ja im prajem veľa úspechov a držím všetkým palce. Prvý ročník pretekov sa na Kamennom kopci konal v roku 1958. A keď sa po 9-ročnej prestávke podujatie znova rozbehlo, viac ako polstoročie robili organizátori všetko preto, aby tento motokrosový fenomén na Miave vydržal. Aj keď tento rok bolo starostí pri príprave viac ako dosť, nakoniec všetko dobre dopadlo a druhému preteku v poradí šesťdielneho šampionátu medzinárodných majstrovstiev Slovenska MX Open prialo aj počasie. Jazdci zo Slovenska, Čiech a Maďarska sa na 1655 metrovú trať do poludnia postavili v oboznamovacích a kvalifikačných tréningoch, no a na ostro sa štartovalo dvomi finálovými jazdami v triedách MX Junior 125, MX2, MX2 Junior, MX Open, MX4 a MX4+. Dekorovanie víťazov si návštevníci mohli vychutnať priamo v depe. Kategóriu MX Open s prehľadom vyhral Marek Sukup. V MX4 Plus sa na stupienok víťazov postavil Petr Dokoupil a v MX4 Martin Žerava. Dneska som jezdilo dobře, dneska som sa dobře na to vyspal, dobře sa mi dařili starty docela, škoda v té druhé rozdíce v těch MX Openech. Měl jsem menší kolizi, spadl jsem, ztratil jsem tempo, pak jsem ještě chytl kolej levou nohou, malé mi to stáhlo z motorky, ale snad bude koleno dobrý, takže dneska maximálně spokojený. A trať je změněná, byla těžší a náročnější jako plynulé roky? Mně se to asi líbilo trošku víc, jak to bývávalo dřív a nachystali to fakt pěkně v rámci možností, takže super. Líbilo se mi to, tady ta trať je těžká, je tady proběrané spousta práce, takže za to dík pořadatelům a tým lidem, kteří to vůbec dokážou. U nás už by se na tyhle místě nezávodilo v Česku, takže klobouk dolů. Jinak mě trošku mrzí, že i když jsem v kategorii MX4+, tak vlastně v MX4 bych byl dneska druhej nebo třetí vlastně. Takže to mě trošku mrzí, že tato tady stáří a nemůžu být v kategorii v téhleté klasifikované ani v loni, ani letos. Ale jinak se mi tady líbilo, jezdím sem už přes 30 let. Trať v MX2 najviac sadla Martinovi Krčovi, v MX2 juniori Jozefovi Posluchovi a triedu MX Junior 125 vyhral Martin Venhoda. Jo, super, v první jízdě jsem teda spadnul hned po startu, takže jsem doháněl z posledního místa, nakonec druhý místo. No a v druhý jízdě jsem teda taky jednou spadnul, ale první místo, takže to vyšlo dobře. Trať byla trošku změněná, ale mně se to celkem líbilo. Jinak bylo to tvrdý, hodně uklouzaný, ale jsem spokojený, dvakrát první místo, takže spokojenost. Jazdilo se mi výborně, si myslím, za to vďačí aj tento výsledok. Takže šlo to prvo, druhé jazdu, taký istý výsledok a šlo sa mi fajn v podstate. Trať ako sadla dnes? Trať bola po iné roky zmenená. Myslím, že to organizátori veľmi pekne pripravili a chválim aj organizátorov.